Príjemný dobrý večer, Nové Zámky. Ďakujem, že môžem stáť na tomto pódiu. Slovensko je Európa. A dnes to vôbec nie je prázdny slogán a tieto slová sú dnes oveľa silnejšie než kedykoľvek predtým. Všetci určite sledujete správy a viete, čo všetko sa vo svete deje. Budete so mnou určite súhlasiť, keď poviem, že svet je chorý. Je infikovaný aroganciou moci, nenávisťou, krízou hodnôt a stratou humanity, ale aj absenciou akejkoľvek vízie. A v neposlednom rade snahou o spochybňovanie faktov a udalostí. Ak si pamätáte, na Fica počas pandémie covidu nosieval také plexisklo. Jednoducho odmietal nosiť, ako ostatní občania nosili rúška, nosili masky alebo respirátory. Tento človek celý čas vystupoval v médiách ako človek s plexisklom. Nebol to prekladateľ do poslnkovej reči, len skrátka z pozície svojej arogancie a cynizmu spochybňoval nielen vtedajšie opatrenia, ale na námestiach zároveň vyzýval ľudí rúška dole. Prispel tak priamo alebo aj nepriamo k smrti stoviek či tisícov ľudí. Lebo ľudia mu z nejakého zvláštneho dôvodu dôverujú. Aj dnes je Robert Fico, bohužiaľ, na Slovensku jeden z najdôveryhodnejších politikov. Prieskumy posledné, ktoré som ja čítal včera večer, hovoria o tom, že má dôveru 39% ľudí. My zdravotníci tomu zvykneme hovoriť štokholmský syndrom. Je to skrátka pozitívna, patologická emočná väzba, tak to definujeme. Jednoducho je to, čo ľudia vlastne vidia každý deň v televízii. Fico skrátka svojím rúška dole inšpiroval mnohých svojich voličov, aby v čase vrcholu pandémie COVID-19 v roku 2021 dali rúška dole a prestali dodržiavať protikovidové opatrenia. Spochybňoval nielen rúška, ale aj karanténu. Mnohí jeho priaznivci tu už bohužiaľ medzi nami nie sú. Uverili, že COVID neexistuje, prípadne to, že je to obyčajná chrípôčka a netreba sa ničoho báť. Lenže problém nie je len to, že vďaka týmto spochybňovaniam pandemických opatrení zomrelo na Slovensku o 30 000 ľudí viac ako v okolitých krajinách pri zohľadnení počtu obyvateľov. 30 000 ľudí. To je takmer celé mesto Nové Zámky. My zdravotníci sme v tom čase boli v prvej línii a videli sme ľudí umierať, ale skutočných ľudí. Nie, neboli to herci, my sme robili v skafandroch. Upravili sme si tvárové masky z Decathlonu, vyrobili sme si špeciálne adaptéry na chemické filtre a to sme robili, aby sme prežili. Ale Fico sa dnes snaží spochybniť pandémiu. Fico sa prostredníctvom čudného doktora Kotlára snaží spochybniť, že pandémia na Slovensku nebola. Že nebola. Nielen, že svojim konaním prispel k smrti mnohých, teraz sa snaží začať kriminalizovať zdravotníkov. A práve tých istých zdravotníkov, ktorí mu zachránili život. No nerobí to on sám, ale vie si nájsť užitočného idiota, ktorý za peniaze, alebo aj bez nich, to urobí za neho. Kotlár na to totižto prišiel. Na Slovensku a v Severnej Kórei nebol COVID, nebola pandémia. Určite ste videli v televízii zábery slovenských vedcov a virológov, ktorí pri tomto konštatovaní gúlali očami. Lenže počas pandémie COVID-19 zomreli ľudia. A príliš veľa ľudí. Pandémia COVID-19 mala nás všetkých spojiť, lenže politici nás rozdelili. Ficov človek, Peter Pellegrini, vtedajší premiér, zavrel krajinu pri prvom pozitívnom prípade. Končil mu mandát a bolo tesne po voľbách. A určite si vydýchol, že tí ďalší to budú musieť ustáť. A hovoril so Sakovou v televízii, že bude to drahé. Ale obaja zabudli povedať, že budú zomierať ľudia. Zabudli tiež povedať, že Fico a jeho prisluhovači budú ľudí podpichovať, rúška dole a budú spochybňovať pandémiu a všetky vtedajšie opatrenia. To rozdelenie a polarizácia ľudí počas pandémie má ďalekosiahle následky pre Slovensko dodnes. Tí, čo boli proti očkovaniu, sú zároveň proti Ukrajine a tiež zároveň fandia Trumpovi a vymysleli tzv. Alternatívne médiá a šíria hoaxy a konšpirácie. Títo istí ľudia tvrdia, že na iskách v nemocniciach boli herci, že civilné obete vojny v ukrajinskej Buči boli tiež herci a
a že Zem je plochá. Pandémia covidu skončila, ale zostala tu pandémia nenávisti, arogancie, cynizmu predstaviteľov terajšej vládnej moci. Na Slovensku naďalej zomiera ročne 11 000 ľudí, ktorí by inde, povedzme na západ od nás, prežili. Sú to tzv. Pacienti, ktorí trpia na odvrátiteľné úmrtia. Jednoducho je to ochorenie, ktoré sa v inej civilizovanej krajine dá liečiť a človek tam nezomrie. Stredná dĺžka života slovenských občanov je od 3,5 roka kratšie, ako je priemer prežitia, alebo teda priemer dĺžky života občana v Európskej únii. V porovnaní so Španielskom žije slovenský občan o 10 rokov kratšie. Slovensko vynakladá na zdravotnú starostlivosť o polovicu menej, ako je priemer Európskej únie. Každý 7. človek na Slovensku trpí duševnou poruchou a hlavne keď sleduje správy a médiá. Keď europoslanec mladý Kaliňák vyhlási, že keď Rusi prídu do Užgorodu, budeme mať spoľahlivých susedov, tak to je hanba. Je to naozaj hanba. A ja úplne chápem, že tento europoslanec sabotuje a zrádza nielen Slovenskú republiku, ale aj Európsku úniu. Tak ako pandémiu covidu je dnes Fico schopný spochybniť čokoľvek. Či existenciu Ukrajiny, či naše členstvo v Európskej únii, alebo aj v NATO. Robí to buď on, alebo aj jeho užitoční idioti. Fico nemá témy, je egocentrický a pomstichtivý. A tak v decembri minulom roku na pravdepodobne jeho politickú objednávku vznikla falošná analýza Najvyššieho kontrolného úradu. A viete, čo sa vtedy udialo? Po nástupe Ficovej vlády sa začali mazať rôzne zdravotnícke databázy súvisiace s pandémiou COVID na ministerstve zdravotníctva a v Národnom centre zdravotníckych informácií. S tým cieľom, aby bolo v budúcnosti, konkrétne o 5 rokov, možné diskreditovať zdravotníkov, ktorí v tom čase pracovali v prvej línii, že to oni spôsobili, že ľudia zomierali. A tak začala postupne kriminálna agentúra finančnej správy za bieleho dňa prepadávať ambulancie všeobecných lekárov v snahe o ich kriminalizáciu. Bolo to nedávno. Milú a vrúcnú návštevu od nich zažila aj všeobecná lekárka v Liptovskom Hrádku. Skončila na niekoľko týždňov na PN-ke a títo ľudia sa chystali na ďalších lekárov. Ale zabudli na to, že vymazané údaje sa archivovali aj v zdravotníckych zariadeniach. My zdravotníci ich máme totiž povinnosť archivovať 20 rokov. Údaje teda len tak nezmizli a teraz tvrdia, že pracujú na ich obnove. Že vám to pripomína kataster Nové Zámky. Je to podobné? Na pravdepodobne politickú objednávku skrátka išli kriminalizovať tých istých zdravotníkov, čo pracovali počas pandémie v prvej línii a okrem iného nedávno zachránili život samotnému premiérovi. Je to milé, že? Je to milé, ako sa dokážu niektorí vrcholoví politici odmeniť ľuďom, či už zdravotníkom, alebo aj iným, tým, že jednoducho nechápu to, že zdravotníci sú tu pre všetkých, pracujú vodne v noci, naozaj pre všetkých. Viete, koľko slovenských lekárov pracuje v zahraničí? Je ich presne 4300. A to nepočítame tých, čo získali v zahraničí štátne občianstvo. Sú to skrátka občania Slovenskej republiky, pracujúci ako lekári v zahraničí. Je to mimochodom 18% všetkých slovenských lekárov. Mladí doktori utekajú kade ľahšie. A viete prečo? To nie je len o peniazoch. Je to o systéme. Je to o atmosfére a bohužiaľ aj o súčasnej vládnej politike. Terajšia vláda na čele s Ficom totiž pchá politiku do nemocníc. Konkrétne v týždni predtým sa hovorí o Trenčianskej pôrodnici, odkiaľ odchádza primár, ktorý je veľmi známy gynekológ a pôrodník. Hovoríme aj o národných ústavoch srdcovo-cievnych chorôb. Fico tam všade pchá svojich ľudí a špičkoví lekári odchádzajú. A verte mi, že majú kam odísť. Ja osobne som nedávno dostal ponuku z Dánska a naozaj som nad ňou veľmi dlho uvažoval, ale som ju slušne odmietol. A
Učím sa zatiaľ bodánsky, ako zadné vrátka. Totiž za vlád Smeru uchádzači o miesto riaditeľa slovenskej nemocnice súťažili mnohokrát sami so sebou. Pripomína mi to ten vtip o Chuckovi Norrisovi, ako súťažil sám so sebou a bola to remíza. Lenže toto je prehra, toto je debakel pre Slovensko. Si predstavte, že od roku 2016 80 výberových konaní a miesto riaditeľa nemocnice na Slovensku sa dialo iba s jedným uchádzačom. Čo vám to pripomína? Doby minulé, kedy nebol protikandidát, kedy nebola žiadna iná strana ako tá jedna, ktorá bola správna. V 89% prípadov výberových konaní na miesto riaditeľa slovenskej nemocnice toto výberové konanie dopadlo v prospech úradujúceho riaditeľa. Je to tak, ako keď ten Chuck Norris vyhral skôr, než sa začalo súťažiť. Slovenskí novinári v komentároch minulý týždeň totiž nazvali Roberta Fica Chuckom Norrisom slovenskej politiky. Ale zabudli dodať, že fejkovým Chuckom Norrisom z AliExpressu. Novozámocká nemocnica má od roku 1989 10. riaditeľa. Životnosť jedného riaditeľa slovenskej nemocnice sú 3 roky. V jednej nemenovanej slovenskej nemocnici si zvolili riaditeľa a po týždni ho odvolali. Môže teda fungovať slovenské zdravotníctvo? Mohlo by, ale je tam jedno veľmi veľké a obrovské ale. A tu sa práve dostávame k príčine väčšiny problémov slovenského zdravotníctva. Je to totiž vytvorenie systému našich ľudí. A výroky typu skutok sa nestal, to je vlastne taký absurdný výrok, že sa nedá ani preložiť do angličtiny. Ja som to včera skúšal, no bolo to úplne nepreložiteľná vec, jednoducho je to terminus technicus, ktorý je iba na Slovensku, ale máme tu aj ďalšie také novotvary alebo nové termíny. Je to ten systém, ktorý vymyslel Pellegrini, že padni komu padni. No bol to práve ten človek, ktorý Ficovi v tom čase držal nielen jeho tašku. Slovensko, táto prekrásna krajina, totiž nepatrí Ficovi a nepatrí ani Pellegrinimu. Patrí nám všetkým. My sme tu doma. Slovensko je Európa. Fico dnes nemá ani väčšinu v parlamente. Minister športu Huliak. Je to smiešné pomenovanie takéhoto nejakého. Tento minister športu Huliak s Ficom vypiekol údajne viac ako samotný Jano Slota. Ak si pamätáte tú kauzu Interblu, kauzu predávaných emisných alebo emisných kvót, Janko Slota v tom čase údajne na tom zarobil 2,2 miliardy eur, len s tým, že sa zabudol podeliť, a o tom to hovoril pekne vo videu samotný minister financií v tom čase Ján Počiatek, ktorý jedného pekného dňa zmizol a nikto o ňom už nič nepočul. Priatelia, predčasné voľby sú blízko a ľudia sú, jemne povedané, vyvedení z miery. A hlavne tí, ktorí prežili. Priatelia, ja vám ďakujem za to, že stojíte v piatok na námestí, že vám nie je jedno, čo sa na Slovensku a vo svete deje. Totižto včera, 6. marca, sme si na Slovensku pripomenuli smutné 5. výročie začiatku pandémie COVID-19. Je to tzv. Pamätný deň, deň obetí pandémie COVID-19. Počas tejto pandémie na Slovensku zomrelo 51 000 občanov, či už s diagnózou COVID, alebo s pridruženými diagnózami, ktoré súviseli s primárnou infekciou týmto vírusom. Aj dnes umiera na Slovensku 11 000 ľudí ročne na tzv. Odvrátiteľné a preventabilné ochorenia. Veľká časť týchto úmrtí by nenastala, ak by sa pacienti dostali včas na zdravotnú starostlivosť, prípadne ak by dostali efektívnu a inovatívnu liečbu. Chcem vás preto poprosiť, venujme tichú spomienku všetkým ľuďom, ktorí na Slovensku zomreli na následky pandémie COVID-19, ľuďom, ktorí chceli žiť, mali rodiny, mali deti, vnúčatá a možno by dnes stáli medzi nami na námestiach a bojovali by za lepšie a zdravšie Slovensko. Česť ich pamiatke, nech odpočívajú v pokoji. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne pánovi doktorovi Františkovi Hlavačkovi. Ďalej vystúpi pán Adam